No tak je to nedeľa, tretí deň lovu. Idem si to vyskúšať ešte dneska. Či sa dá čo zas podarí. Snáď áno, že to je menej ľudí, menej úkotu. Včera bola večer búrka, troška sa aj hladina zdvihla. A to je iba o kusek, ale však možno to postačí. Takže tak, no. Našiel som aj pár tých sliviek. Nejaké som ešte otrhal ze stromu, nejaké po zemi pozbíral, také mäkšie. A vyskúšam to miešať z kukuričku. A jednu si dám normálne klasiku na bojle, tam dozadu, a jednu túto pri breh si dám dve kukuričky pod seba na dnu 16 popku, banánovú, žltú. A vyskúšam možno nejakého amúra, počítam skôr, že malí kapri to budú atakovať a pleskáči. A možno sa tam zatúla nejaký amurík. Lebo čo som chodil už 10 rokov na túto príhradu, tak ešte som tu amúra nechytil. Čiže nejak tak. Dobre, však potom sa ozvem v ďalšom, jak sa hovorí, videjku. Idem si to pochystať. Takže takto tu mám pár sliviek. Primýšam to z kukuricu. Slivky, ostalo mi tu ešte pár guličiek, tí si nechám na tú jednu udicu, to mi stačí. Taký ľahký zákrm. A vyskúšame to tam nahádzať. Lebo tento krík, čo je toto tu, tak to je slivka taká modrá. Padajú stále do vody slivky. Ešte sú furt po stromoch tí slivky a furt tam padajú, tak vyskúšam to len tuto pod ten stromek nejako vyskúšať hádzať alebo niečo. Či by tam tí ryby nechodili, lebo určite poznajú to místo, že tá slivka tu je, že tí slivky tu cez leto padajú do vody. Tak preto som sa aj takto rozhodol a klasika sem pôjde 2,24 na ronidíka. Čiže tak. Takže preto tento strom je slivka, pod dnu to padá do vody, tak vyskúšame tam, či to pôjde. Jednu už mám nachystanú. Jak som včera spomínal, klasický ronirík. Zatavovacia šnúrka. D24. Korenený olihen, kolinená, šušlem jak dilino. Korenená olihen. A to dám na to klasické místo, kde dávam tieto gule. A na druhú vyskúšam dať teda tú kukuričku a tú popku. No a na druhý si dám takto na klasický návazec, bročik, 16 popka, dve kukuričky pod seba, budem pekne nadnášať. Možno, že sa tam nejaký amurík alebo kaprík na to ulakomí. Popky mám tieto Carp Inferno, banán olihen 16 mm. Tak vyskúšame na to. Hovorím, tá pôjde tuto hned pod kraj, pod tú slívku tam. Takto som si to zarobil, slivka, kukurica. A ideme si to tuto nahádzať len takto k brehu.
Tam, jak to padalo, tam to mám nahodené. Tento prúd. Čiže snad nejaký amorík tam dobehne. A tá popka bude pre neho atraktívna, lebo všetko to popadá na zem. Aj tí slivky, aj tá kukurica, a len tá popka bude nad tým trošička trčať. Som si to skúšal ve vode, tak pekne ju nadvihlo, tak ľahko. Takže uvidíme, čo to poví. To nebude pršať a hlása, že by nemalo. Raňajky nachystané. Šupné štvrtku melóniku, alebo koľko to je. A k obedu som si zobral klobásu. Parádnu. Taká divinová, či jaká to je. Uvidím, čo to bude zač. Ale najprv idem sprášiť tento melón. Dneska tu aj vácie pofukuje. Tu sa tam aj pekné rybky vyhodzili vzadu. Tu pri ten strome je jedna toto v strede. Tak snáď ich to tam niečo priláka. Takže máme tu záberík. Krásne sa bere na stred. Takže super. Ideme ho zdolať. Dere, jazda. Krásna ryba, krásne sfarbené plutvy, aj kormidlo. Tí plutvy má nebezpečné. Kde je to spodné? Prsačka, bím, pankáč, jak sa patrí. Zík. Plutvy má krásne sfarbené, do oranžu až do červena.
Krásna ryba na tí 224 spoza tých konárov. Zás klasický záber, zatáhnutá cívka, pekné udice, len bím, bím, bím. Jak som zbadal, že ide od halúz, že sa bere na voľnú vodu, vtedy cívka povolená. Prešiel ale 60-70 metrov do druhej strany, odtiaľ som si ho pekne pritáhol. Žiadne riziko halúz. Bomba, ideme si ukázať. Dneska začíname ešte s väčším kaprom, jak sme chytili včera na Fajront. Takže bomboklát. Krásna ryba, super, parádna zdolávačka, parádny zážitek záberový. Višt, treba pokračovať, nezdávať to. Možno príde, jak sa hovorí, že nejaká Big Mama, ale dere jazda bola. Takže parádny kaprik došol, hneď ako prvá ryba. Jak som spomínal na tí 224 gule. A akurát, jak som vám včera spomínal o tej druhej strane, o tej ceste, tak páni sa vybrali na druhú stranu, na džipoch. Teraz išli presne pekne okolo. Rozdrbali celú cestu na tých džipoch, čo sa tam ľudia stažujú, že jak šťulení prejdú. To je to, čo som spomínal včera. Niekto tam dojde na Fabii, zasucha, zaprší. Tam je hneď oproti rola v takém spáde v tej ceste. Tam sa všetká voda steče, tam ostanú veľké bariny. Teraz išli tí magori dvaja okolo. Celé to tam rozdrbali a tí chudáci, čo sú tam na tých osobných autách, tak hodné šťastie im prajem, jak odtiaľ vylezú. Aj mne sa to tu šmíkalo celkom, ale tu je to ešte také v pohode, ale hen tam hovorím to tam stánkom. Najlepší prejsť. Ešte tam ľudia, one sa stažujú, jak oni ešte výjdu, no tak, jak ste tam došli. Tak sa odtiaľ vychádza, ťažko, no. Ale hovorím to, že naprší a nekúkajú na to, že tuto sú z začiatku voľné místa. Hneď na samý konec rozjebať celú cestu s týma džipma. To má drapáky, štvorkoly, zadrbané uzavírky. Oni s tým prejdú v pohode, ale potom tí osobáky, jak načnú to blato, tam ten povrch správa, tak není šance. Tak uvidza, no. Či to podarí sa im nejako tá vylezť, ale teraz kúkam na druhú stranu, že už tam došiel nejaký džíp a lano a už sa tahajú. Džíp tahá osobák na lane odtiaľ ven. Magorina čistá. To tu bolo vždycky, to tu aj bude. Dokiaľ sa tá cesta nejako nespraví. A ani sa nebude môcť spraviť, to sú súkromné pozemky. Voľaké role alebo čo, ja neviem. Čiže prístup na to dubové len za sucha na druhú stranu, lebo jak zaprší, tak človek, keď nemá nejaké poradné auto, tak je hotový. A najlepšie je to, že sem dojete za sucha, ste tu 3-4 dní, pri ten začne pršať a potom odtiaľto vyliezť s Pánom Bohom. Ale kto chce kam, pomôžeme mu tam, jak sa hovorí, no. A tak už sa tahajú pomaličky odtiaľto. Za chvíľku zmiznú všetci nedzela. Hen tí dvaja bíreši išli volať hen tam dozadu. Na 3, na 4 do Víka išli. Takže tak nejako to tu vypadá. Tam sa tahajú s ten biely Jeep, tahá to osobné auto.
za sebou na lane, lebo hovorím, tí osobáky nemajú šancu odtiaľto sa povyškrabovať. Ešte tam sú nejakí chudáci, čo to budú mať ťažké. A hovorím, takto prešlo, tuto je tá cesta, takto ide tá cesta. A tak išli na tých džípoch, jak drbnutí, leceli, rozdrbali to celé, bačoriny len lítali a išli nekam tam za roh. Na tí kvázi lepšie místa, ale však. Čiže tak, no. Čiže máme tu čas obeda. Takúto chňapanicu. Divinová klobása, bulky, paradičky i toto čudo. Takže ideme na to. Dobre sa nachňapem. Dúfam, že tu nezaspím potom na stoličke. Toto je paráda. Toto je paradička. Loli, loli, paradička. Loli, loli. A z tej ľavej nič na tú popku. Keď sa najem, asi to prehodzím na gulu. Uvidím. A však možno na niečo dovode ešte na to doví. Gulička obžratá, táto zmenšuje, idem mu vymeniť za novú, ešte takú hodinku tému dám a pôjdem už domov. Uvidíme možno ešte, jak sa hovorí, chodili zábery aj okolo 5. 6. takže snáď ešte nejaký dojde.
tam zavadzil. Takže pokus číslo 2. Predtým som to hodil moc ďaleko. Sa mi to tam zavadilo od tej stromy. Takže musíme troška jemnejšie. Málo. Troška som tí horné halusky skresal, už ale tretí raz. Ale to nevadí. Aspoň mi tam nebudú zavádzať do budúcna. Tamkam to hádžem, sú nad tým také suché haluze a sa mi to už tam pár razy podarilo zavesiť hore na tých halúzky, ale to troška len myknúť a oni pekne spadnú dole s tými halúzkama. Tak pomaličky to vysekávam. Keď to chcem dostať až tam za roh, jak sa hovorí. Za hodinku prehodím ešte túto a poviem baliť pomaličky. Hovorím, snáď ešte aspoň jeden dojde a keď ne, tak stačilo za tí 3 dny. Máme tu ďalšieho kapríka. Záber som nestihol natočiť, lebo nebral sa do stredu priehrady, bral sa k tým stromom. Takže som to nechcel riskovať, aby mi tam zašol. Tak som ho radšej friško sekol a pekne som si ho stáhol potom na streda. Už je na brehu. Takže po dlhšej dobe kaprík, po nejakých 4,5 hodinách, kaprík síce taký menší, ale je. To je základ do celý záber, aspoň u mňa. Už aká je ryba, taká je. A hovorím, nechcel som natáčať ten záber, lebo nebral sa na stred, ustával tam pri tých kríkoch, tak som radšej sekol. Potom som si ho potáhol na stred, dolal som ho k brehu. Čiže tak nejak. Na 2,24, korené na olihen. Celkom im tu chutí. A že pustíme ho a ešte to tam na chvíľku dám a poviem to baliť.
Takže máme tu konec z tej trojdňovej výpravy. 3 dny po 8 hodín na Dolnom Dubovém. Z druhej strany, ne ako obvykle chodá, ale z tejto strany. Pri tých kriakoch, lov pri kriakoch. A za mňa dobre. Pár rýb bolo, neviem, 6 kaprov. Alebo koľko to bolo? 3, 4, 5, 6 kaprov, no. 6 kaprov, 2 pleskáči, taký vači. Takže super. Tak snáď sa vidíme ešte niekedy, možno september, október. A to už asi Buková, možno tak na jednu noc. Lebo nedá sa mi teraz momentálne moc chodiť po rybách. Takže tak. Dobre, nakoniec videa vám dám ešte všetky fotky tých kaprov. Budete to mať v kope. Môžete si to pozrieť. Takže tak. Idem to pobaliť a čárim domov. Lebo ešte to mám, jak sa hovorí, daleko. Takže niekdy příště. Dovidenia s Pánom Bohom.